Reostat je rezistor, ktorého odpor je možné plynulo meniť. V prípade našom je možné meniť odpor v rozsahu od 0 do 470 ohmov. Elektrický obvod je zostavený z jednosmerného zdroja, ampermetra a reostatu. Všimnime si nastavenie rozsahu ampermetra. Zapneme elektrický zdroj. Vidíme, že hodnota elektromotorického napätia zdroja je 10 V. No a elektrický prúd v obvode ukazuje hodnotu 20 mA. Otočením knoflíka reostatu meníme teda elektrický odpor a meníme ho tak, že teraz sa elektrický prúd v obvode zväčšuje. Narastol na 30 mA, 34 mA, 46 mA a teda evidentne elektrický odpor reostatu zmenšujeme a elektrický prúd v obvode narastá plynulo. Naopak, ak budeme elektrický odpor reostatu zväčšovať, elektrický prúd v obvode bude klesať. Čo sa deje v tomto prípade? Prúd nám klesol na 33 mA, 20 mA.